Prorok Jonáš. Prvá kapitola. Hospodin posiela Jonáša do mesta Ninive, ale on uteká pred Bohom. Búrka pre neho na mori. A stalo sa slovo Hospodinovo k Jonášovi, synovi Amitajiho, povediac: Vstaň, choď do Ninive, toho veľkého mesta, a volaj proti nemu, lebo ich zloba vystúpila hore pred moju tvár. Ale Jonáš vstal, aby utiekol do Taršíša spred tváre Hospodinovej, a príduc dolu do Jopy, našiel loď, ktorá išla do Taršíša. Dal, čo bola jej mzda, a zišiel do nej, aby sa odplavil s nimi do Taršíša spred tváre Hospodinovej. Ale Hospodin vrhol veľký vietor na more a povstala veľká búrka na mori, takže sa domnievali, že sa loď rozbije. Vtedy sa báli námorníci a kričali každý ku svojmu bohu a vyhadzovali nádoby, ktoré boli v lodi, do mora, aby si poľahčili. Ale Jonáš bol zišiel dolu na odľahlé miesto lode, ľahol si a zaspal tvrdo. A pristúpil k nemu veliteľ lode a povedal mu: Čo sa ti robí, ospalče? Vstaň, volaj ku svojmu bohu, snáď si ten boh pomyslí na nás a nezahynieme. Plavci losujú a hodia Jonáša do mora. Potom povedali druh druhovi: Poďte a hoďme losy, aby sme zvedeli, pre koho prišlo na nás toto zlé. A tak hádzali losy a los padol na Jonáša. Vtedy mu povedali: Nože nám oznám, prosíme, pre koho prišlo na nás toto zlé. Čo je tvoje zamestnanie a odkiaľ ideš? Čo je tvoja zem a z ktorého národa si ty? A riekol im: Ja som Hebrej a bojím sa Hospodina, Boha nebies, ktorý učinil more i suchú zem. Vtedy sa náramne báli mužovia a povedali mu: Čo si to urobil? Pretože sa boli mužovia dozvedeli, že uteká z pretváre Hospodinovej, lebo im to oznámil. A povedali mu: Čo ti máme urobiť, aby sa nám upokojilo more? Lebo more sa búrilo viac a viac. A on im riekol: Vezmite ma a hoďte ma do mora, a more sa upokojí pred vami, lebo ja viem, že pre mňa je táto veľká búrka proti vám. A mužovia veslovali všetkými silami, aby sa dostali späť na sušinu, ale nemohli, lebo more sa vše viac a viac búrilo proti ním. Preto volali k Hospodinovi a vraveli: Prosíme, Hospodine, prosíme, nedaj, aby sme zahynuli za dušu tohoto človeka. A nedávaj na nás nevinnej krvi, lebo ty, Hospodine, činíš tak, ako sa ti ľúbi. Potom vzali Jonáša a hodili ho do mora. A more prestalo zúriť. A mužovia sa báli Hospodina veľkou bázňou a obetovali Hospodinovi bitnú obeť a sľubovali sľuby. Druhá kapitola. Modlitba Jonášova v bruchu ryby. Ryba vyvráti Jonáša. A Hospodin nastrojil veľkú rybu, aby pohltila Jonáša. A tak bol Jonáš vo vnútornostiach ryby 3 dni a 3 noci. A Jonáš sa modlil Hospodinovi, svojmu Bohu, z vnútornosti ryby a riekol: Volal som zo svojho súženia Hospodinovi a vyslyšal ma. Zlona pekla som pokorne volal o pomoc a počul si môj hlas. Hodil si ma do hlbiny, do srdca morí a obklúčil ma prúd. Všetko tvoje vlnobytie a tvoje vlny valili sa cezo mňa. A ja som povedal: Zahnaný som spred tvojich očí, ale zase len budem hľadieť smerom ku chrámu tvojej svetosti. Obňali ma vody až po dušu, priepasť ma obklúčila, morská tráva bola ovinutá okolo mojej hlavy. Zostúpil som k najspodnejším základom vrchov. Zem bola svojimi závorami zavrela za mnou na veky. Ale si vytiahol môj život z jamy, Hospodine, môj Bože. Keď prahnúc, zvíjala sa vo mne moja duša. Rozpomínal som sa na Hospodina a moja modlitba prišla k tebe do chrámu tvojej svetosti. Tí, ktorí pozorujú naklamné márnosti, opúšťajú svoju milosť. Ale ja ti budem obetovať hlasom vďaky. To, čo som sľúbil, splním. Spasenie je Hospodinovo. A Hospodin riekol rybe a vyvrátila Jonáša na sušinu. Tretia kapitola. Jonáš podruhé poslaný do Ninive káže,
pokánie Ninivanov. A stalo sa slovo Hospodinovo k Jonášovi podruhé, povediac: Vstaň a choď do Ninive, do toho veľkého mesta, a káž proti nemu kázeň, ktorú ti ja budem hovoriť. Vtedy vstal Jonáš a išiel do mesta Ninive podľa slova Hospodinovho. A Ninive bolo veľké mesto Bohu na 3 dni chôdze. A Jonáš započal ísť do mesta. Ušiel jeden deň cesty, volal a hovoril: Ešte 40 dní a Ninive bude podvrátené. A mužovia mesta Ninive uverili Bohu, vyhlásili pôst a obliekli smútočné vrecia, všetci od najväčšieho z nich až do najmenšieho z nich. Keď potom došlo slovo ku kráľovi mesta Ninive, povstal zo svojho trónu, zložil zo seba svoje kráľovské rúcho, prikryl sa smútočným vrecom a sadol do popola. A dal vyhlásiť a povedať v Ninive z usúdenia kráľovho a jeho veľmožov, povediac: Nech neokúsia ničoho, ani človek, ani hovedo, vôl, ani dobyča nech sa nepasú, ani nech nepijú vody. Ale nech sa prikryjú smutočným vrecom, človek i hovedo, a nech volajú k Bohu z celej svojej sily, a nech sa odvrátia každý od svojej zlej cesty a od násilia, ktoré je v ich rukách. Kto vie, či sa neobráti Boh a nebude ľutovať, a či sa neodvráti od pále svojho hnevu, aby sme nezahynuli. A Boh videl ich skutky, že sa odvrátili od svojej zlej cesty, a tak sa Boh zľutoval nad tým zlým, o ktorom hovoril, že im ho učiní, a neučinil. 4. kapitola. Jonáš sa mrzí, že sa Hospodin zmiloval nad nepriateľmi jeho ľudu. To sa náramne neľúbilo Jonášovi a zapálil sa hnevom. Modlil sa Hospodinovi a povedal: Prosím, o Hospodine, či nie je toto to, čo som hovoril, dokiaľ som ešte bol na svojej zemi? Preto som sa aj ponáhľal, aby som prv utiekol do Taršíša, lebo som vedel, že ty si silný Boh, milosrdný a ľútostivý, dlho zhovievajúci a veľký čo do milosti, a ktorý ľutuješ zlého. A tak teraz, o Hospodine, vezmi prosím odo mňa moju dušu, lebo mi je lepšie zomrieť ako žiť. Na to riekol Hospodin: Či je to dobré, že si sa rozpálil hnevom? A Jonáš vyšiel z mesta, sadol si na mieste od východu mesta, spravil si tam búdu a sadol si do nej, do túone, dokiaľ by neuvidel, čo bude s mestom. Hospodin karhá Jonáša. A Hospodin Boh nastrojil kikájon, ktorý vyrástol nad Jonáša, aby bola túoňa nad jeho hlavou, aby ho vytrhol z jeho zlého. A Jonáš sa radoval kikájonu veľkou radosťou. Ale Boh nastrojil červa, keď na druhý deň ráno vychádzala zora, ktorý ranil kikájon, takže vyschol. A stalo sa, keď vyšlo slnko, že Boh nastrojil východný vietor horúci, a slnko bilo na hlavu Jonášovu tak, že omdlieval, a žiadal si zomrieť a povedal: Lepšie mi je zomrieť ako žiť. A Boh riekol Jonášovi: Či je to dobré, že si sa rozpálil hnevom pre ten kikájon? A povedal: Dobré je, že som sa rozpálil hnevom až na smrť. Na to riekol Hospodin: Ty ľutuješ kikájon, ktorým si sa netrudil ani si ho nepestoval, ktorý vyrástol za jednu noc a za jednu noc zhynul. A ja by som nemal ľutovať Ninive, to veľké mesto, v ktorom je viac ako 120 tisíc ľudí, ktorí nevedia rozdielu medzi svojou pravicou a svojou ľavicou, a hoviad mnoho.